Les. Miesto pokoja. Miesto úniku. Ale čo ak ťa miesto, kam unikáš, už nikdy nepustí späť? V Českej republike existujú lesy, o ktorých sa šepká. Nie kvôli kráse, ale kvôli temnote. Nie kvôli turistickým trasám, ale kvôli ľuďom, ktorí sa z nich už nikdy nevrátili. Dnes sa vydáme hlboko medzi stromy, kde miznú ľudia, kde sa dejú veci, ktoré veda nevie vysvetliť, kde sa realita láme a kde rozum stráca kontrolu. Toto sú temné príbehy českých lesov. Príbeh 1. Les Bor pri Domažliciach. Neviditeľný strojca zmiznutí. Bor je malý les pri Domažliciach v Plzeňskom kraji, na prvý pohľad ničím výnimočný. Ale práve v tomto lese zmizlo v priebehu 20 rokov najmenej 8 ľudí. A to bez jediného stopy. Najznámejší prípad 2002. Dvaja bratia, Jan a Marek K., sa vybrali v apríli na večernú prechádzku. Zobrali si baterky, mobil a chceli sa len poprechádzať. Okolo 22. sa stratili signál aj kontakt. O hodinu neskôr našli Mareka, dezorientovaného, špinavého, bez topánok. Tvrdil, že ho niečo prenasledovalo, niečo obrovské, tiché. Jana nikdy nenašli. Zvláštnosti. Polícia nikdy nezaznamenala známky násilia. GPS a signál tam pravidelne vypadáva. Miestni tam počuli hlasy, ktoré volajú po mene, najčastejšie v noci. Niektorí teoretici hovoria o magnetickom anomálnom poli, iní o neviditeľnom lovcovi. No nikto nevie, prečo práve tento obyčajný les pôsobí tak veľmi zle. Príbeh 2. Branišovský les, les smrti a vojenské experimenty. Branišovský les, známy aj ako Haj smrti, sa nachádza blízko Českých Budějovíc. Pôsobí ako klasický mestský les. Ale históriou dýcha horor. Legenda hovorí, počas druhej svetovej vojny tu nacisti robili experimenty na vojakoch. Miesto je prešpikované bunkrami, ktoré dodnes stoja opustené a zarastené. Výcvikové miesto armády desiatky vojakov boli údajne presunuté z výcviku kvôli náhlej psychickej nestabilite. Prípady paniky, záchvatov úzkosti, dezorientácie. Jeden z veliteľov bol po pobyte v lese hospitalizovaný s tým, že tvrdil, že muža bez tváre videl v lese každý večer. Svedectvo z 1996. Mladý vojak Martin P. bol nájdený mŕtvy. Obesený na strome bez známok boja. Na hrudi mal vyrezaný podivný znak, akoby zmes runy a čísla. Patológ to nikdy nevysvetlil. Súčasnosť. Kompasy sa točia do kruhu. Technika zlyháva. Paranormálne skupiny hlásia prázdnotu. Ticho tak hlboké, že sa bojíš nadýchnuť. Hovoria o priechodnom bode medzi realitami. Miestni varujú, nechoď tam sám a hlavne neotáčaj sa, keď ťa niečo osloví menom. Príbeh 3. Houska. Zámok nad bránou do pekla. Sever Čiech. Zámok Houska, postavený v 13. storočí, uprostred ničoho. Bez prijazdovej cesty, bez logického dôvodu, legenda hovorí, že na tomto mieste bola priepasť do samotného pekla. Ľudia tvrdili, že z diery vychádzali podivné tvory, na poli človek, na poli netvor. Hovorili jazykom, ktorý nikto nepoznal. Zámok postavili naopak, obranné prvky smerujú dnu, nie von. Kaplnka bola vystavaná priamo nad dierou, aby zapečatila zlo. Zvláštnosti lesa okolo, počas búrky vraj nie je počuť hromy. Miestni tvrdia, že v noci cítiš teplo, ako by si stál pri peci, aj keď je zima. Turisti hlásia zvláštne zvuky, ženský pláč, bubnovanie či šepot v češtine, ale so zlým prízvukom. Historik V. Klement 1984 tvrdil, že architektúra zámku neodpovedá žiadnemu štýlu a niektoré prvky boli postavené dávno pred 13. storočím. České lesy nie sú len miestom pokoja, sú aj miestom, kde realita praská.
kde sa dejú veci, ktoré nepoznajú vysvetlenie. Niektoré miesta vedia zmeniť človeka a niektoré ho už nepustia späť. A ty? Máš odvahu sa prejsť nočným lesom, keď vieš, čo tam možno číha? Napíš nám do komentára, či si už zažil niečo podobné. Prihlás sa na odber a priprav sa.